Tu nám sem zaspievať talenty až Čiech. Takzvané medzinárodné talenty. Medzinárodné talenty sem prídu, ktoré sú v Čechách veľmi populárne. A ja si myslím, že takéto niečo možno vznikne aj z našej mini talent show. A dovolte, aby som privítal Five Angels! No tak toto je začiatok, ako sa patrí. Donesli nám darčeky, dievčatá. Darčeky, a ja by som chcel. A ja chcem niečo. Nemáte ešte ten klobouček? Poďte sem, poďte. Tak sa nám predstavte, ako sa voláte. Ja som Nikola. Nikola. Ja som Míša. Ja som Angie. Wendy. Tereza. A ako dlho spolu spievate? Spívame spolu nieco 2 roky. 2 roky? A aký máte repertoár? Čo? Aké sú to pesničky? Sú to písničky R&B, disco. Áno, ale spievate po česky? Áno. Čak, takže vám ale budeme... máme i jednu písničku v angličtine. Áno, a dnes nám zaspievate čo? Písničku Kdy se zdá. Kdy se zdá. Five Angels! Ladies and gentlemen, we'll be right back.
úžasné. Ako sa vám u nás tancovalo, spievalo? Super. Áno, publikum bolo dobré. Úžasný. Áno, naša mini talent show sa vám páči. Hrozne moc. Áno, to sa veľmi tešíme. A čo poviete na vystúpenie z Čiech, naši hostia milí? Anička, povedz. No, tak to počujete. Strašne ste sa páčili, máte talent nielen na spev, ale aj na tanec. Úžasne ste tancovali a hlavne, čo z vás ide, tak to je radosť. Máte z toho radosť a tým aj my. Ďakujeme. Anitka. Dievčatá sú všetky krásne a mne sa veľmi páčilo práve to, že vlastne nielen spievali, ale spojili to aj s tou tanečnou choreografiou, ktorá mi šla vynikajúca, takže gratulujem. Toľko a ty na záver povedz, neviem, či táto hudba ti je blízka, ale ten výraz určite áno. Tak výraz určite, že to je krásne mladé dievčatka, ktoré tancujú takto senzačne, tak to je dobré. No mňa trošku štve, že oni dokopy majú menej rokov, jak ja sám. Tak ale o to je to lepšie, držím im palce. Five Angels! Yeah!